Ahojte, prajem vám krásne dobré ráno. My tu máme 6 hodín a odchádzame na veľmi krásne miesto, o ktorom vám poviem viac, keď už sa k nemu budem približovať. Čaute, už stojíme na vlakovej stanici a Norman je smutný, lebo sa kúpili lístky, ale ja mám premium a sedím v štvorke vozni a Norman má economy a sedí v sedmičke vagóne a je smutný, že nesedíme spolu. Už ideme na miesto činu. Keď Zuzá Plačková pridávala video na Instagram, tak sa fotila na tomto moste a neviem, či sa tam dneska odfotím. Poviem vám len toľko, že medzi tými domami je asi najlepšie, nie je tam také teplo a je chládok, takže, ale akože voda smrdí jak hovno. Hi. Pravda, že keď sa pichnete do mesta, tak není toľko ľudí, ale tuto je ich jak namrdaných, lebo tuto keď vidíte vlastne ten most, tak si tam fotia tie gondoly, jak sa tam plavú po tej špinavej vode. Ale ja sa ináč veľmi teším, že som tu. To bol taký môj malý sen, aj tento tu. A ja si to natočím tiež, aby som bol taký poctivý turista. Hehe. Pozdravujeme vás z Benátok. Grüße aus Venedig. My sme si
na chvíľu sadli, lebo sme už prechodili skoro celé Benátky a je teplo. Je tu 30 stupňov, ale to teplo je také dusno, je strašne. Takže trošku sme sa dali do chillu. Nedostaneš nič, ty kurva. Túlame sa mestom. Nie sú tu ľudia. To je úplne to najlepšie, čo môže byť, že sa prechádzame po takých miestach, kde nie sú ľudia. A viac sa mi to ľúbi, lebo viac vidíme to tradičné, ako ste videli v predošlých videách, že tam vešali prádlo na tých nitiach a na tých špagátoch, sorry. A úplne to je bomba, že si to takto pozrete a úplne ma fascinuje to, že oni bývajú proste takto, že s loďkou si dojdu pri vchod. Úplne to je bomba. Takto máte taxíky. To je čo? Čo som vám teraz dával do videa, tak vošiel som do ňoho, nie, a ja som už natáčal a natočil som vám to, čo som natočil a potom som ešte si urobil nejaké fotky a ono taká, že jedna fotka 1 euro, že pri vchode je to napísané a že no určite, no odišiel som s 10 fotky a s videom. Ukončujem túto našu prechádzku krásnymi Benátkami a ulicami Benátok. Norman, was du sagen gut? Ja, ich bin Arsch. Norman vám povedal, že je zničený. 12 kilometrov po meste sme sa prechádzali. Takže tak. Ideme už domov. Gehe nach Hause, Gott sei Dank, ich bin am Arsch.